No, otec drsá. Otec. Čau. Tak, pravá 3, do ľavej 10, brod, skok, za brodom pravá 4-3, do pravej 6-7, ľavá, Zas to nejde takú. ľavá 8-9, do pravej 5, Poď. pravá 5, zavri, 10, 100, ľavá 9, 10, brána, 100, bude pravá 10, 100, bude pravá 2, do ľavej 2, pravá 10, ľavá 8-9, do pravej 4, do ľavej 2 stromy, do ľavej 8-9, do pravej 10, tu je pravá 10, 50, ľavá 2, do pravej 9, skok, pozor, ľavá 1, do pravej 3 rovno, 100, ľavá 8-9, Asi sa stratil, tu je ľava 1 do pravej 3. Teraz prepáč. pôjde ľava 8-9. Áno, prepáč. Áno, tuto je ľava 8-9. Ľava 8-9. Do pravej 1. Nevadí. Pravá 1. Ľava 2. Pravá 3 kopček. Diktuj. Tak, do ľavej 3. Ľavej 3. Ľava 5. Do pravá 9. Pozor, bude brod. Do ľavej 10 za brodom. 30. Pravá 3. Do ľavej 7. Do pravej 4. 6. Do ľavej 7, 8. Do pravej 3. Viaže ľavá 5. Do pravej 5. Do ľavej 8. Ľavá 8. Pravá 8. Dlhá 8-9. Tak. Výborne. Ľavá 8. Do pravej. Pravá 10. Tak, tuto sme ľavá. Pravá, tu je pravá 10, prepáč. Tak, ľavá 10, brána. Pravá 3. Pravá 3. Ľavá 7. A do cieľa cez bránu. Do pravej 5, 6. Dobre, sme tu. Sme v cieli? Hej. Dobre. No,